Pozrime sa, ty sa ešte stále nemôžeš hýbať? Môžem skúsiť tvoje zásoby zmrzliny. Som zvedavý, ako chutí táto hatlanina. Vadilo. Keď mi to zožereš, pocítiš, ako je to mať penis otočený o 365 stupňov. Si paralizovaná. Nemala si piť ten elixír po záruke. Hej, kurence! Fotočit odkazuje, že si máte kúpiť posledné balenie cigaret. Už si zistil, kde schovala sladkosti? Polička za knihami. To najnudnejšie miesto na svete. No kto by už čítal storočnú literatúru? Máš pravdu, kde to sedí taký fialový knihomol? Twilight, niekto ti kradne jabčák z tvojej skríše! Červíky. Zhnité. Pohnite, Willemry! Práca ešte neskončila, musíme šľohnúť ďalšiu várku. Hell yeah, dnes sa darí. To je vzrušujúce kradnúť jablká. Ty si toho moc nenakradla, čo? Mohla by si ukradnúť so mnou niečo vzácne. To je dobrý nápad, získala by som skúsenosti, ktoré by som určite využila v praxi. Tak určite. Nezbila som ťa včera za tú zmrzlinu, ty debil ušatý. Nie. Tak čo je tak vzácne? Hneď ti poviem, o čo ide. Na hrade princezny Kunia Cestoviny sa nachádza sklad, ktorý sa nazýva Sklad náhradných končatín. Presne tam sa vkradneme Mám dotaz! Na čo ti bude umelá končatina? Kebyže mi neskáčeš do reči, už vieš pointu. Ako iste vieš, poníky majú aj časti tela, ktoré sa ťažko nahrádzajú. Vieš, ktoré sú to? Mušlička banán? Magický roh a krídla. Najprv sa musíme poriadne zamaskovať, aby nás nikto nespoznal. Ty zmeníš účes, najlepšie, ak si oholíš hlavu. Prečo si ja musím meniť účes? A čo ty? Pretože teba tam pozná každý chuj od cestoviny až po upratovačku. Pravidla, nikoho nezabíjať. Snaž sa nerobiť rámus. Budeš robiť, čo ti poviem. Rozumieš? Mám dotaz. Rozumieš. Čo čmajzneme, predáme na čiernom trhu. Ak sa nám podarí ukradnúť aspoň jeden pár krídel, som boháč. Je to veľká výzva, idem do toho. Vítam ťa, moje meno je Jolanda Paj. Adava kedabra, abrakadabra, podprsenka ahbra. 100 eur, minulosť 200, prítomnosť, budúcnosť 450. Ktoré chceš? Budúcnosť. Ukážem ti, ako skončí tvoja naplánovaná krádež. Teraz naladím televízny kanál tvojho mozgu. Včera som si bola zväčšiť hrudník, mám ho väčší než ty. Koho to zajíma, ty preafektovaná umelina? Swag. Error, chyba v Matrixe. Čo? Nič, len to spadlo. Tak to oprav. Chcem vedieť, či sa nám tá lúpež podarí. Dala som ti vyše 300 eur, tak nebuď cigoška. Máš hlavu plnú pilín a tvoj mozog je malý ako mikroorganizmus. Z také hlavy nevyveštím ani hovno. Vidíš, už s tou gebuľou priťahuješ aj lietajúce kvetináče. Ty nie si Sparrow Jack. Kde je? Čakám ju tu už hodinu. Ona je... Ha! Mám ťa, ty sukincéra. La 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 la. Sparrow Jack, neboj sa, to sa zahojí. Ona spadla zo stromu. Čo? To poslala teba, snáď bude v poriadku. Vieš, ako si podráždená, buď si dnes nedala jointa alebo makrámy, berem tú druhú možnosť. Keďže tu Sparrow Jack nie je, môžem zmeniť plán, ukradnem krídla a nechám si ich pre seba. Yeah! Čo tak čumíš? Obdivujem tvoj hrozný účes. Koníky, ako vám to ide? Už ste našli ten krásny sklad? Hovorila som ti, že máš zostať von. Vôbec neviem, kde sa to nachádza, zabudla som si GPS. Ty si slepá ako patron, už odtiaľ to vidím, že to je tam. Myslela som si, že tie dvere budú vyzerať luxusnejšie. Wow, pozrite, koľko tam toho je. Ide akási sviňucha. Ale nie, robte mŕtvych. Hráme schovávačku?
Šibe ti? Prepáč, myslela som si, že hrám videohru. Nechcem ťa strašiť, ale ten výstrel počula cestovina. Rýchlo povedz, čo máme zobrať. Chcem fialové krídla. Spike bude bez večere. Už hľadám. Švíhajte. Našla som ich. Tak ich vezmi. Je to vysoko? Skáčeme z okna! Nakoniec sa nám to podarilo. Twilight rozmýšľala, ako tie krídla nainštalovať, aby správne fungovali. Skúšala vypiť čarovné mlieko. Chutí to ako slivovica. No nič sa nestalo. Skoro. Našla knihu, do ktorej musí napísať akési zaklínadlo. Asi to nejak s tým súvisí. Ja neviem už. A Sparrow Jack je v poriadku. Guľka nezasiahla mozog. Mala šťastie. Milá princezna cestovina, tebe písať nie je hračka. Asi ma z teba chytila hnačka. PS, aktivujem krídla. Amen. Cestovina sa nasrala. Twilight zničila podlahu. Bude To podlaha. bola tak krásna podlaha. Nie. Ja som scípla. To není fér. Bohužiaľ si nezhebla ty zradkyňa udrbať mi krídla zo skladu, že sa nehanbíš. Vidím, že aktivácia bola neúspešná. Máš holý chrbát, holý chrbát. Ja mám nádherné krídla a ty máš na chrbte len pristávaciu dráhu. Spokojná, ty stará korčuľa. Twilight. Celé roky ťa pozorujem, všade sú nainštalované kamery. Ako si mohla myslieť, že sa nedozviem o tom dobrodružstve do môjho skladu? Vy ste stalker. Nope, Jop, nope, jop, nope, nope. jop. Dobre, drž hubu. Chceš vedieť, kedy zomrieš? Nie je to moc presné, veď vieš, osud je svinia. A viete aj ako zomriem? Vyzerám ako Yolanda Pie. Takže, Twilight. Chcela by si letieť ako socka na východ. Alebo ako Marha tam na západ. Strať príhovor, proste mi daj dušu a dám ti krídla. Podľa tvojho pripečeného výrazu súhlasíš. Režim cestoviny aktivovaný. Dušu si berem. To je nejaká laserová show? Tie krídla sa ti nehodia, mala si ich radšej predať. Tie sú najmenej XXL, gratulujem, teraz máš titul zhúlený jednorožec. Pre svetu Antoanetu, ty si kočka, vedela by si mi ich tiež zohnať? Twilight, vedela by si mi zohnať magický roh? Hej, je prvá! Ja chcem ten posraný roh. Zase nájdem truhlo do trisko. Držte papule. Ste sa zrazili s poníkom, znova sa mi to nepodarí. Cestovina má všade kamery. Nemám šancu ani za Boha. Prosím, budeme tvoji otroci. Fakt? No nie, že by som nechcela otrokov, ale všade sú kamery a ja neviem... Nenávidím svoj život. Stávaj, všetci čakajú na ten tovar, čo donesieme. Krádež to je veľká vina, málo kedy je toxina. Musíš to však dobre vedieť, inak budeš v platku sedieť. Váš spev je horší než krekot paviánov. Mimochodom, misia bola úspešná znova. Takže dostali, čo chceli a preto za to budú moji otroci. Myslela som si, že po tejto fraške mi dajú všetci pokoj a ja môžem ďalej pokračovať v štúdiu o kadibutkách. Ale ono to začali demonštrácie pred mojím domom, pretože nejaký koňomrd vytrúbil, že predávam časti tela. My chceme rohy, my chceme krídla. Preto som sa tam vlúpala asi 4-krát za deň. Ukradla som toho tony. Začala nová móda mutantov. Mám z toho zlý pocit. Z toho všetkého, čo sa zomlelo za tento deň, ani sa nečudujem. Nie, z toho, že tá stará cvikľa ešte nič nepodnikla. Ešte spí asi preto. Nie! Chce sa mi pomstiť, budem upálená za vlasti zradu. Ty poleno, čo budeš robiť? Spike, zbaľ kufre, musíme opustiť Fabville. Zober všetky veci, ktoré budeme potrebovať. A
nezabudni na kozmodisk, bez neho ma boli pravá nôžka. Takže pyžamo, kozmodisk, nafúkovacie Aňa. Dobré ráno, tu upratovacia služba. Snívalo sa mi, že Twilight vykradla môj sklad. Bohužiaľ to spravila a občania z Fatbilu ťa chcú zvrhnúť a nastoliť demokraciu. To sú žebráci. Moja reč? Šľohla toho veľa. No, ani nie. Za to zomrieš, Twilight. Twilight, ty sa už v živote nehraj na zlodeja. Ale aspoň mám otrokov, že? Twilight? Twilight? Ja sa môžem na to vyjebať.